aplikáciu máš prihlásenú? Bude si sledovať teplotu. Hej, dá, ale nedarný úvod som dal. Ale ja tam mám iba teplotu a neviem, čo máte 6 sa mi zdá, že nemám tam viacej senzorov, alebo tam je to, že proste je tam iba jedna teplota. Ja budem minimálne raz chladiť. Bo ja som ťažký. Robo nechladil vraj ani raz. Je tu píše 48,1. Juj, to je ono, to 3D. To je na teba čosi. Som to nahrial teplou vzdušnou, tam je že troška aj moc, lebo to bolo až také ako mäkký kokotík. Stačilo nahriať ten bit. Koho? Ten bit nahriať. Ja nie, to je hento v pohode, ale to myslím na ten konektor na nabíjanie. Aby som tam ten kábel strčil, vieš? No, tak to nevadí, aj keď si to úplne roztopil, akože je zmekol, že úplne celé, to nevadí, on vlastne stúhne. Hej, pekne sa to dalo, vieš? Len som sa bál, že to úplne zdeformuje. Pomohlo to? Je to... Čakám na tebe, že ťa odfotím, ale si mal mnoho práce. Tam ti ešte takto. Tak toto je iný svážak. No a blížime sa ku koncu. Je to tu. Už sme tu, z výletu. To bolo skoro dole. Len tak som mu chytil. To by som mal pekné video. Ale tuto dole by išla týmto oným, čo to tu je za trail? Tady to dole, kde si by išla isto. To není ona nejaký, jedna z prístupných ciest. Že ako sa práši toto vlastne deje. Asi nejaký vír, vieš, že to tam nejak alebo ale predstaví sa. Na to, ako tu skáčem, tak celku stabilné video. Akože potom to ísť. Netreba spadnúť. Keby si napríklad vedel na to... No, ešte to bude chcieť čosi. To bol pokus o sedenie. A teraz sa vykotí. Ale sadol. Ale neviem, či to je von.
Natáča to, hej? Kde je Vriti? On si tu sedí ako nič. Počkaj, bodaj by cignul do vody, ty kokso, bodaj. Ďakujem. A? Počkaj, jak sa mi dneska